Že ahoj, tu je LPSVV a môžete vidieť podľa názvu, že to nebude veselé video. Bude to nie hejt, ale proste, bude to na... poviem až potom. Takže je to na... nepoviem, ale nie žartujem. Proste ja sa vás chcem poradiť, či mám skončiť alebo nemám. Kvôli jednej, ktorá mi píše do komentárov a podľa mňa aj nahovára svojich kamarátov, aby mi dávali dislajky a zrušili mi odbery. Také. A asi áno, už tušíte, kto to je. Je to Lady Andy. Takže v podstate robíš mi zle na tom YouTube. Moja mama sa už s tvojou mamou spojila, že vraj ti už vynadala, ale ty mi stále nedáš pokoj. Prečo? Čo som ti také hrozné urobila? Čo mi povedz? Chcela som ťa už dokonca aj komentáre nahlásiť, lebo kamaráti mi vraveli, že oni ťa bloknú, ak mi budeš robiť ešte zle. Lebo ja nie som taký dievčenský typ, že úplne jak dievča sa správam. Ja v podstate mám chalanov tiež ako kamarátov, takých dobrých. Ale nevravím, že nie som ako dievčenský typ, ale proste, že kamaráti sú moji dobrí... moji dobrí kamaráti sú aj chalani. A oni vravia, že oni ťa bloknú, ak mi budeš robiť ešte raz zle, že oni to vedia, keď sú na to traja. A ja som im nič nevravela, nech si robia čo chcú, lebo oni ma odoberajú a sledujú moje videá a vidia, ak mi do komentárov hejtuješ. Ale teraz aj k vám divákom hovorím, lebo nenechajte sa prosím vás o nej nahovoriť, že mám hrozné videá a dajte im dislajky. To prosím nie. A Lady Andy, ja neviem, čo som ti urobila. Čo som ti také hrozné urobila, že ma hejtuješ po komentároch a píšeš mi, že som kráva, že mám hrozné videá. Tak keď mám hrozné videá, tak sa na to nedívaj. Len mi daj s kľudom dislike. Podľa mňa nahováraš aj takých svojich kamarátov ako Jakub Gamesing, lebo býva vedľa teba, že nech mi dáva dislajky, lebo v poslednom čase, odkedy som sa s tebou pohádala, pribúdajú mi dislajky. A proste moji kamaráti si ma zastávajú, tebe tiež dajú dislike, ale ja ich do toho nenútim, lebo že vraj kvôli tomu, že mi robíš zle a hejtuješ ma. Napríklad ten Minecraft, ľudia. Natočila som ho, Craft Exploration Survival, a Lady Andy na druhý deň mala nové video o Craft Exploration Survival a mala tam, že retardované stavanie a také. Kúkla som si videa a predtým nemá žiadne Minecraft, až deň potom, čo som ja natočila. Ja ju ani nesledujem, len kamarátka mi povedala, že sa dívala na jej videa a že hneď na druhý deň má Minecraft, tak som si pozrela. Neohodnotila som ti to, lebo kašlem na teba, ale skoro som sa na návšteve šla rozplakať, mi slzy vybehli, keď som videla, ako v komentároch mám Lady Andy mi napísala. Vieš, že si kráva? A fakt si toto mi napísala? Prečo si to vybíjaš na mne, že máš viac dislajkov ako lajkov a máš iba 12 odoberateľov za pár mesiacov a ja mám za 2 týždne 40 či koľko. Ja za to proste nemôžem, že máš také videá. Tak prečo si to na mne vyburuješ? Prečo? Len mi povedz prečo. Dokonca som ti chcela ten komentár aj nahlásiť, ale povedala som si, že nechám ju, nech mi robí čo chce. Ja sa nevzdám proste a je mi fakt ľúto, ako sa ku mne správaš, lebo kedysi som ťa mala rada. Že spomínaš si, ako si bola u mňa a kúpali sme sa. Vtedy si mi tak nenadávala, ale potom hneď áno. A takto to začalo. Napríklad, keď si vyhodila môj balík v hodnote 7 eur, že sa ti tie veci nepáčili. Bože môj, a až mne si nedala nič a mala si mi dať. Proste ty si takáto.
A stane sa, že nahováraš niektorých, aby mi dávali dislajky, aby mi rušili odbery. Je mi to jedno, ja sa nevzdám. A proste napíšte mi do tých komentárov, či mám skončiť, či nie. Stane sa, že ty, Lady Andy, mi napíšeš, juhu, konečne končí. Tvoj komentár nebudem počúvať. No, nebudem ani čítať, lebo mi robíš zle a ja ťa chcem odstrániť z môjho života. Tak mi daj konečne pokoj a nevyburuj si to na mne. Čo som ti také zle urobila? Kamaráti si ma zastávajú, všetko usmierňujú ma, že mám na teba zabudnúť, ale nedá sa mi to, keď každý deň mám, že Lady Andy pridal komentár na... A že vieš, že si krava, máš hrozné videá, prečo opakuješ, prečo hejtuješ? Kedy som ťa hejtovala? Ja som ťa iba raz hejtovala, keď ty si mi napísala tým veľkým tlačeným, že vieš, že si krava? Tak toto ma fakt zasiahlo a môžem sa priznať, aj mi vybehli tie slzy na návšteve, tak som sa tam hanbila, že a moja mamina sa nahnevala na teba v podstate a... Že nedržala, volala tvojej mame. Lebo aby si mi ty nedala pokoj, to už je fakt neuveriteľné. Je v podstate aj vy, čo ste moji odoberatelia, ja vás mám rada ako kamarátov. Napríklad LPS Kika, LPS Sara, a tej, čo som posielala poštu, sa mi zdá, ty si LPS Sara, čo som si ťa pomýlila s LPS Kikou. Proste vás všetkých mám rada. Aj toho, čo urobil na teba hejt. Prepáč, ale ja si nepamätám, ako sa voláš, ale proste... Ako by ste moji kamaráti. A iba, že cez YouTube, ktorých nepoznám. A prečo si to, Lady Andy, vyburuješ na mne? Ja by som si toľko slov povedala na tomto videu, ale proste nechcem, aby sa natáčalo aj 2 hodiny. A toto video už po 3. krát natáčam, lebo vždycky mi to proste tak, že ťa nechcem tu tak zhejtovať, ako to urobil ten, čo že Lady Andy skončí. Tak prosím ťa, nechaj ma už na pokoji, inak asi skončím s tým YouTubeom kvôli tebe len. Tak toto by asi bolo pre dnešné videjko všetko a... Lady Andy, kľudne mi daj aj 20 dislajkov, lebo zastane, že ty na každom mobile mi dáš dislike a sebe dáš like. A v podstate ja sa priznám, ja som ti dala dislajky, ale iba na jednom mobile jedenkrát na každom videu, lebo ty ich máš fakt otrasné. Napríklad to Medvídek Satana. O čom to bolo pre Kristove rany? Tak o čom to bolo? Však tam bol iba 2-krát ukázaný medveď. Ojoj, toto bola fakt hrôza. Lebo kamarátka ťa odoberá, ale len na to, aby zistila, že máš nové video a dala ti hneď dislike. A potom ten odber zruší, že keď natáčaš. Takže prečo si to vyburuješ na mne? Prečo? Takže toto by bolo asi na toto videjko koniec a Lady Andy, daj mi už pokoj. Tak napíšte mi do tých komentárov, či mám skončiť, či nie. Tak, ahoj.